videu budeme hrať Fortnite so špeciálnym hosťom. Čaute. Jeho kanály budete mať dole po popisku a challenge budeme mať takú, ktorá nám vylosuje koleso šťastia alebo nešťastia. Ideme bez shieldov hrať, to nám vylosovalo kolo šťastia, takže dávame ready. Takže sme v hre a ideme... Kam ideme? Do Pleasant Parku, poďme. Ideme do Pleasant Parku, takže ja si idem tam zahrať futbalík. 1v1. No ty určite, veď minule som ti dal 3-1. Teda čo? Neviem. Ale. Pravdy nevieš. Myslíš 0-3 pre mňa? Fakt vtipné, fakt vtipné. Vtipalku. Nevtipuj tak moc. Vtipalku. Kámo. A, no jasné, jasné. Dobrý. Dám mu aj módno. Som sa lakol. Ja som sa tak lakol, toho typka. A ja? Kámo, máš medkit, neboj. Ja som sa tak posral, že... What the fuck? Kámo. Ja like so šedou pištolkou. Máš tu vecičky. To ja rád. Ešte... Jack na zemi. Tu ležal. A nemôžeš ho. Áno, no tak to... Tak to ho môžem len položiť. To je end. Tu to bude odpočívať. Kde sú veci? Kde si mi dal veci? Kde si mi dal veci? Nikde. Tam pri nebúvane. Jaj. I like it. No, I love it. Poďme. Máš jednu, ja mám jednu. OK. Dúfam, že niečo dobré pane. Si povedal, že jedno mám ja a jedno ty. Však to bolo to moje, ty máš tam presničko. Ty si vráť mi to. Ruky. Nemám karové náhodou ja? Shieldy, aha, nie, to som. My sme, sme toto. Sme zaseknutí, keď z lokácii. Kraj jeden? Ja som nikomu nedala ani jednému. No, kraj. Ja nikoho netraf. Ja som dostal. Z boku som dostal. Ja som dostal mega. Nie, chraj ma. Ja som dead. No tak. Má biele. Dostal? 15 do bielých? To je koniec. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a star. Kámo. Ak toto vyhráme, no tak... Poďom. Nie, nejdem. Sedí to do kriku. Idem. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our To minds. nedorazili. To je koniec. There's a star. No. Ešte, že... Fuck you. Ukáž, čo má? Čo mal? Drangan. Godník. Tu. Máš medkit? What
Máš medkit? Dáš mi medkit? Mám. Dáš? Prosím, máš? Yes, díky. Kámo, godloot. Kámo, on mal godloot. Kámo, už budeme musieť zdrhnúť. Čo? Je tam niekto? Nemáš veľké náboje do drangany a tak? Lebo ja nie. Je. Čo? Kade? Poď sem. Stavaj, ako poď sem do jakého, stavaj. Kamo, im to nesvieti ten skóp. A prečo? Aby komu. Som to práve povedal. Čo? Som to práve povedal. Čo si povedal? Že Adam knol. What the heck? Oh fuck. Ja som dostal! Kámo, ja som dostal takú betardu. Kámo! Petarda proste. Ja som dostal mega petardu. Pusti, kamo. Nedorazili ma. No tak, To je RG zelený gun. neviem. Podol. Jeden house challenge. Musíme byť iba v jednom dome. No tak tomu musíme ísť do... Na koho pôjdeme? Môžeme vylúčiť iba jeden dom. No tak do jaké vylúčime? Musíme ísť do nejakého voltu. Eminema napríklad. No poďme do Eminema. Jak? To je hovadina. On si... Ja viem. On si ho vyhealoval. Tak radia... Oh fuck, Janko. Pri mne jeden Eminem. A ja som fotobúdka. Týbek tam ide. Legendary. Ako potom ide zabiť Eminema. Ja idem zabiť toho typka. Nok, jeden Eminem. Rap. Matej. Ideme do trezoru? Ja mám legendary toto. Kajko. Očúvaj. Viem, ja už som ju mal už 2 razy. Someone will go over here, my little come over, come to pictures, come to my house. Ty kokos. Ale večera bude moja, okej? Lebo ja som toto. Skoro to sú iba skály. Kare? Typek. Zabil ma. Ja som ho zabil. Dajko. Dolezol. Idem. Počkaj, teraz ja. Nie, počkaj, zober si to. Teraz ja. To the king, to the ring, to the pen, to the king was my crown, that's my blink, wow, the sun. Kámo, legendary. Ja si radšej zoberiem Skara. To the ring, to the pen, to the ring, to the ring. Ja to neviem spievať. Počkaj, typek. Ty si debil. Toto vyhráme, toto máme vyhraté. Máme vyhraté. Wow. Eminem, dead. Jak
padol za ním. Ježíš, kamarád rozsekol. Poďme na nich. To sa fajtia. Jau, ja som dostal. Ja nemám, ale nemáš do snajpa. I like it. No, I love it. Ja, oni ma chceli snajpnúť, im sa to nepodarilo. Dozri na dobili? Ja nevidím. A tam je. What? Ja som mu dal hlavu a nič sa nestalo. Ja som mu trafil a nič sa mu nestalo. Vole, teraz som netrafil. Dostal som. Jasné. Aj go potrebujem na boj do tohto. Kde je typek? Nevidím. Hore. Tam. Vole, musel tam to postaviť. By už dostal headu. Koloník. Nie, ale ja nemám náboj do skara. Dead. Nemám náboj do skara, dáš mi? A do snipy? Aj do snipy? Ty máš snipu? No, šedu. A my nemôžeme brať ľud. Jak nemôžeme? Môžeme. S typkou nemôžeme. Ale to nebola stipko, to bola na zemi. Ale bola tej miestnosti v Rigu, one? Nie, na zemi. Tak musíš ho vyhodiť. Na zemi. A to musíš iba vyhodiť, z jednej miestnosti musíš brať iba. Prepač, snipa. Tak počkaj, tak si môžem ísť pred to, čo som si tam nechal? Ja mám auto pick-up. Počkaj, môžem si späť toto zobrať, že akože som to nevyhodil. Ale to nemôžeš brať. Čo? Lebo to je rotate, to môžeš brať. Ja aj rotiť môžem, okej. Stoj aspoň. Dobre. Ľudia, mi dajú odber, za chvíľu budú mať 1000, že ľudia? Neklamete? Teda Eminem. Počkaj, ja viem prího. Ne, poza mnou. To debil. Ja nie, to on sám. A to je za tebou. Áno. To si robí srandu. A môžem teraz ja to Eminem má zbraň. Nevymeníme si na chvíľu teraz. Prosím. Kúkaj, kámo. Jak? Na čom? Na X-ku? Na X-ku to nejde, nie? Oh! A áno, už chápem. A áno, už mi to ide. Poď. Kámo, to je dobré. Eminem mi točí hlava. Chudák Eminem. Kámo, tu sú také dobré veci. Reálne by som si zobral všetky, hneď. Idem. Ideme, Eminemko. Eminem. Kámo, toto sa oplatilo, toto sa mi tak páči. Kámo, oplatilo sa ísť ešte v ďalšie, neviem koľko hier. Takže... Toto bude moje druhé víťazstvo v tejto... No nie, tretie, no štvrté. Dead? Poďme to zakončíme aj píkom. Aha, tak ak nie, no tak ja už ďalšiu nejdem. Kámo, to je ďalšia mytická vec. Ty kokos, ja to chcem. Počkaj, to je Otko. Aha, počkaj. Typek. Dostal. Ty kokos. Moje, veď ja som ho zabil. A ty mi ho vyzral.
nevyžral, ja som si ho zabil. Prosím. Ja som do neho dal tiež damage. Ale ty máš už koronálny vín. A musím nájdeme ešte, keď nenájdeme, tak pôjdeme konečný zamok. Tak nikto není. Tu máš ajku. Díky. Kámo, díky. A lama. Aha, tam, no, Eminemová. Ja už som ju otvoril, asi. Dochol zo dýka. Noko? Real? Nie, fake. Kde je? Yes. Yes. Áno. Si budú zakončili výkom toto videjko. No, ak sa mi video páčilo, určite nechajte like a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.